divadla. No, budeme vyberať parochne, kostýmy, čepce. Tak práve chystáme nádhernú vernisáž Viraja 25. Eva Pavlíková, to bude Mokoša. Branislav Matuščín, Peter Oslík tam bude, Nikola Dekani, tam bude Morena. Tam bude Vrátnič. Chcete ju s hlavou alebo Bez. Oni mi vyberú celý sklad. Týždeň v piatok budeme dovyberávať kostýmy vo funduse garderoby. Máme vybraté kulisy, kostýmy, rekvizity, parochne, čepce, scénu. 95% vecí je nachystaných.